Priatelia, pozrite sa na toto krásne miesto v Púchove. Myslím si, že je to jedno z najkrajších miest, ktoré v meste máme, kde sa ľudia môžu prechádzať s rodinami, s deťmi, s obsíkmi. No napriek tomu, pozrite sa prosím pekne na toto. Pri takejto oddychovej lavičke, ktorá je tu umiestnená nedaleko hlavného mosta Púchovského, tak takto to tu prosím pekne vyzerá. Pozrite sa, to je až neskutočne, proste z alkoholu, fľašky, tejglíky, malinovky, proste spreje, antiperspiranty, pivo, obaly z cigariet, cigaretových ohorkov, proste všetko možné, špaky, igelity, ja neviem ešte čo všetko, ale proste toto je normálne, že des. Toto je normálne, že des, čo niektorí ľudia dokážu ako si udržiavajú ten priestor, kde radi trávia čas, tak to ako toto. Ja nemám slov. A chcel by som vám ukázať miesto, na ktoré sa teraz spolu vyberieme. Aby ste videli, ako to tu vyzerá. Trošku to vybledím, takto. Pozrite sa, také krásne miesto a plné odpadu. Kde sa pozriete, tam je odpad, tam je štúplik z fľašky z alkoholu, tu môžete vidieť. Fľašiek z alkoholu je tu naozaj hodne, víno, vodka. A čo ma teda zarazilo, napriek tomu teda, že ľudia plačú, aká je zlá finančná situácia na Slovensku, tak napriek tomu môžete pozrieť. Pozrite sa, 15 centov, to môžeme ísť ďalej, na toto miesto to bude tiež určite 15 centov, a neviem ešte koľko tých fľašiek je tu v okolí pohádzaných, ale k tomu by som povedal len jedno, to si neváži malé peniaze, neváži si ani veľké peniaze. A myslím si, že tu si môžete urobiť názor sami. No. Škoda, že takéto pekné miesto v Púchove je plné odpadu, ale určite to v blízkej dobe zmeníme. Pôjdeme to tu pekne s dobrovoľníkmi vyzbierať. Každé jedno takéto stanovište, ktoré tu je, aby sme ukázali ľuďom Púchovčanom, že sú aj iní ľudia, ktorým proste na tom v našom meste, na tom okolí záleží a nerobia takýto neporiadok, ale ešte dokonca čistia smeti po druhých ľuďoch, po nezodpovedných ľuďoch, ktorí proste nemajú problém vyhadzovať odpady do prírody a takýmto spôsobom znečisťovať celé naše okolie. Takže pozrite sa, proste bordely, samé bordely, ja absolútne nemôžem toto nazvať, že sme nejaké enviromesto, síce toto bude pravdepodobne z nejakých naplavenín, ale každopádne aj tak takýto bordel by sa v našom meste nemal nachádzať a preto si veľmi vážim aj to, že podporujete našu činnosť, našu dobrovoľníckú činnosť, že nosíte potraviny, oblečenie, nejakú pomoc tiež pre ľudí, ktorí sú ochotní takéto miesta proste vyzbierať, vyčistiť od odpadu, aby keď sem príde, viete, do Púchova aj nejaký turista, nejaká vaša rodina vzdialená a chcete sa niekde prejsť a odpočinúť si a navštívite takéto miesto v Púchove, ktoré je krásne, naozaj je tu čo obdivovať. No ale keď natrafíte na takéto neskutočné bordely, tak vás to odradí a ešte sa, myslím si, budete aj velice hanbiť za to, ako to tu vyzerá.